odišiel. Do kozy. Pozrite, titanové ložisko. Ideme pozerať do kozmu titanové ložiska. Nové. Aby sme si dali... Ja si dám do kolbu. Titan. Toto ešte raz zapál. Čo si, veď by som bol v Titane. Titanový chlapi. Fú, toto bude video, jak rovno. Ja mám to ešte. Mám to. Zapál, počkaj, daj. Ale zapáj. Vyžuj tú trávu. Fajči ju. Toto titanové ložisko. No, fajči. Ako píska. Fú, toto... Krutý. Orgazmus. Taký orgazmus by sa mať nechcel, ale... Ťažké to je. Dosť? To bol ten titanový zásah. Titanový zásah.